Pekný večer, vítajte pri sledovaní relácie Tipos Info. Sme radi, že hráte a ešte radšej, keď vyhrávate. Nebolo by to však možné bez dôvery, ktorú k spoločnosti Tipos máte a preto nám záleží na tom, aby ste mali všetky informácie o tom, ako je zabezpečená ochrana vašich osobných údajov. Veď stále platí staré známe. Dôveruj, ale preveruj. Ochrana osobných údajov patrí do oblasti základných ľudských práv a slobôd. Ako spoločnosť Tipos chráni osobné údaje svojich klientov? Bezpečnosť spracovania a ochrana osobných údajov našich klientov je nielen našou povinnosťou, vyplývajúcou z príslušných právnych predpisov, ale aj jednou z priorít podnikateľskej činnosti pri prevádzkovaní hazardných hier a súvisiacich aktivitách. Spoločnosť Tipos má zavedené primerané bezpečnostné a technické opatrenia na ochranu osobných údajov svojich klientov. Z uvedených opatrení môžeme spomenúť napríklad zavedený systém manažerstva a informačnej bezpečnosti. Cieľom je zabrániť neoprávnenej manipulácii s vlastnými informáciami, ako aj s informáciami našich klientov vo všetkých ich formách. V prvom rade chce spoločnosť zabezpečiť ich dostupnosť a integritu, potrebnú pre kvalitné poskytovanie lotériových a nelotériových činností a taktiež služieb. Spoločnosť Tipos dbá na to, aby predchádzala bezpečnostným incidentom alebo minimalizovala ich následky zavedením práve tohto systému. Spoločnosť má zavedené primerané technické a organizačné opatrenia na zabezpečenie bezpečnosti osobných údajov, ich včasného obnovenia a prístupu k ním v prípade fyzického alebo technického incidentu či na zaistenie dôvernosti a integrity osobných údajov. Kde sa môžu klienti spoločnosti Tipos obrátiť na uplatnenie svojich práv a ako? So svojimi otázkami, žiadosťami alebo uplatnením svojich práv sa neváhajte obrátiť buď priamo na infolinku na číslach 18177 alebo 18277 alebo prostredníctvom elektronickej pošty na adrese dpo@tipos.sk. Taktiež tak môžete urobiť písomne na adresu spoločnosti Tipos, kde obálku riadne označte nápisom do rúk zodpovednej osoby za ochranu osobných údajov. Všetky potrebné a komplexné informácie k spracúvaniu vašich osobných údajov nájdete aj na webe tipos.sk v časti Ochrana súkromia. Symboly nás prevádzajú celý život a priznávam, že ani ja nemám dobrý pocit, keď mi prebehne cez cestu čierna mačka. Ale keď stretnem kominára, hneď mám úsmev na tvári. Či už tomu veríme alebo nie, niečo na tom asi bude. Inak by symboly ani nemali význam. Možno vás o tom presvedčí náš nasledujúci príspevok. Jedným z najbežnejších čarovných schopností Lienky je splnenie túžby. Tento vtipný hmyz je v mnohých krajinách a aj na Slovensku považovaný za symbol šťastia. Medzi ľuďmi je uznávaná ako posol Matky Božej. Považuje sa aj za ochrankyňu detí, mnohé ju preto nosia na retiaske. Už v detstve nám hovorili, že Pán Božková kravička nám môže splniť želanie. A tak ak vám Lienka priletí, zoberte ju do dlane, zaželajte si niečo a pustite ju. Ak Lienka odletí, znamená to, že želanie sa vám určite splní. A keď toto bodkované zvieratko, ktoré prináša šťastie, poprosíte o to hráčske šťastie, možno padnú práve tie vaše osudové čísla. 5 minút je nenávratne preč, ale vaše šance vyhrať rozprávkové výhry trvajú stále, lebo svoje stávky môžete uzatvárať aj z pohodlia vášho domova. Doslova 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. A výhry sú to doslova astronomické. Aj to je dôvod, prečo je číselná lotéria Eurojackpot suverénne jedna z najobľúbenejších lotérií. A my pevne veríme a dúfame, že v roku 2019 sa konečne splní sen niekomu z vás a aktuálny jackpot 29 miliónov eur skončí v rukách slovenského výhercu. Nič nie je nemožné, treba len hrať. Je tu záver, ale vy sa už tento piatok naozaj môžete stať skutočným milionárom. Ja vám ako vždy držím palce. Veľa šťastia prajem.